Mám takého kamaráta a ten kamarát dostal COVID a ten COVID, keď my sme boli doma, tak on strávil na umelej plúcnej ventilácii v Košickej nemocnici a potom, keď sa vrátil a nám rozprával všetky tie zážitky, ktoré proste tie halucinogénne sny, ktoré mal a tak ďalej, prišiel a povedal: viete čo? Na ničom nezáleží. Ja som pochopil, že na ničom nezáleží, na žiadnych peniazoch, na tom, či mám najnovší Peugeot, alebo nejaký krásny dom, ale záleží len na vzťahoch. But I know I should take the wheel. A toto chcem dnes v tejto dobe, keď arogancia je až od spoda až po tie najvyššie miesta, keď národ je rozdelený. Tak títo dvaja si dnes povedali, že chcú byť spolu, majú vzťah a dnes začali level 2, manželstvo. V čase, keď sa bojíme o svoje deti, ako budú žiť v tejto klimatickej kríze, tak oni si povedali, že áno, idú do toho, majú sa radi, sú radi spolu a toto ma naplňa takou nádejou, že tento svet má predsa nejakú budúcnosť. Máme skôr omšu, hej, a nám sa nechcelo vstávať, pán farár z Veľkej Lodiny do Veľkej Lodiny, tak sme išli do Malej Lodiny, kde je omša teda neskôr, no a tam stál ministrant Adam v bielom rúchu. Myslím si, že Tereska sa zamilovala i hneď.